3 dôvody, prečo si unavená a bez energie. Prvý je tlak spoločnosti. Všade dookola počuješ, ako by si mala vyzerať, ako by si sa mala správať, čo by si mala robiť a ty sa snažíš týmto štandardom vyhovieť. Samozrejme, že je to veľmi náročné, pretože my nie sme stavané na to, aby sme spĺňali všetky tieto kvality, ale na druhej strane je pre nás ženy veľmi prirodzené vyhovieť všetkým okolo seba, aby boli spokojní. Robíme to tak poctivo a zodpovedne, že vyhovieme každému, ale na seba zabudneme a toto nás vyčerpáva. Po druhé, sú to očakávania. Keď ja sa prispôsobujem druhým, tak očakávam, že aj tí druhí sa prispôsobia mne. Že keď ja hľadím na potreby ostatných, takže aj tí ostatní si začnú všímať, čo potrebujem ja, ale takto to nefunguje. Ak máš inú skúsenosť, napíš do komentára. A tretí najdôležitejší dôvod je, že nie sme autentické. My nie sme naučené autenticky vyjadrovať, čo potrebujeme, čo cítime, čo si prajeme, čo nám chýba a čo by sme chceli. Keď sa naučíš autenticky vyjadrovať, čo potrebuješ, keď priznáš, kto si, stane sa to, že sa ti uľaví. Ale na toto nie sme naučené, pretože nás naučili hľadiť v prvom rade na druhých, nie na seba. Sme naučené prispôsobovať sa tomu, čo chcú druhí, nie to, čo by sme potrebovali my. A to, že nie sme autentické, nás vyčerpáva najviac, lebo byť niekým iným, než som v skutočnosti, je fakt veľmi vyčerpávajúce. Ak sa takto cítiš, ak máš problém vyjadrovať svoje pocity a svoje naozajstné potreby, ktoré idú z hĺbky tvojho vnútra, práve pre teba je pripravený víkend Žena v svojej sile, kde budeš mať na starosti len sama seba, nikoho druhého. Budeš mať veľmi peknú útulnú izbičku, budeš mať okolo seba ženy, ktoré sú rovnako naladené ako ty a čo je najdôležitejšie, budeš sa môcť prejaviť autenticky, taká, aká si. Budeme robiť veci, ktoré bežne nerobíme, tancovať v tráve, budeme meditovať, rozprávať sa, budeme mať rôzne praktické cvičenia, ktoré ti ukážu, ako sa spojiť sama so sebou, spoznáš svoj vnútorný svet, ktorý ťa opäť prepojí so svojou podstatou a všetko sú to veci, ktoré vieš následne používať vo svojom bežnom živote. Čiže vieš si tú energiu sama dobiť, dočerpať a zároveň ju potom aj rozdávať, ale už nie zo záložného zdroja, ale z tej prírodzenosti, z toho, že môžeš a chceš, ale nie je to na úkor teba. Ak ťa táto ponuka zaujala, napíš mi na mail slavka@profikamarátka.sk alebo kdekoľvek na sociálnej sieti. Víkend prebehne 23. až 25. mája v obci Staré Hory pri Banskej Bystrici a ja sa už teraz veľmi na teba teším. Nezabudni, byť sama sebou je najdôležitejšie.